Vitajte pri našom novom videu. Navštívime vstup do pekla, dostaneme defekt, objavíme trhy a poprechádzame sa v hlavnom meste Portugalska. Cascais je bývalé rybárske mestečko. Dnes je známe luxusnými plážami, ale my hľadáme niečo oveľa divokejšie. Toto pred nami je Boca do Inferno, v preklade Ústa pekla. Geologicky je to prepadnutá vápencová jaskyňa, z ktorej po stáročia búšenia Atlantiku zostal len tento obnažený kráter s kamenným oblúkom. Keď chytíte poriadny príliv alebo búrku, more sa sem váli takou silou, že to vnútri duní ako hrom a voda strieka desiatky metrov vysoko. Celé to miesto tvoria ostré, tmavé skaly, takže to vizuálne pôsobí dosť surovo. Toto bolo to najlepšie. Čo sa nám stalo? Mne nič. No, bežná provozná chyba. Ako ste mohli vidieť v predchádzajúcich videách, tak nám párkrát zatekalo do kuchyne a konečne sme našli čas, aby sme to mohli pretrieť farbou, ktorú sme si pre istotu zobrali. Vybrali sme sa do Lisabonu. Pána Dufresna sme nechali odparkovaného na bezplatnom stojisku pre karavany, ktoré sa nachádza v Almade pri Lisabone. Lisabon sme navštívili dvakrát a prvý deň sme tam išli električkou a následne loďou.
Lisabon je jedno z najstarších miest na svete, po Atenách druhé najstaršie hlavné mesto v Európe. 1. novembra 1755 Lisabon postihlo jedno z najničivejších zemetrasení v histórii ľudstva, ktoré spolu s následnými požiarmi a vlnou tsunami zničilo veľkú časť mesta. Na tomto námestí ešte pred týmto nešťastím stal kráľovský palác Paço da Ribeira. Palác to neprežil a pri obnove mesta ho už nanovo nevystavali a ostalo iba toto námestie. Ak plánujete výlet do Lisabonu, tieto miesta nesmiete vynechať. Ružová ulica alebo Pink Street. Predtým, ako sa stala táto ulica turistickou atrakciou, bola centrom lisabonského podsvetia. Stretávali sa tu najmä námorníci, ktorí sem prichádzali z nedalekého prístavu, hazardní hráči, kriminálnici a ulica bola plná nevestincov a lacných barov. V roku 2011 prešla táto štvrť masívnou zmenou, ulicu uzavreli pre auta, premenili ju na pešiu zónu a asfalt natreli na ružovo. Time Out Market. Tento koncept vytvoril tím novinárov v roku 2014. Myšlienka bola jednoduchá. Zobrať tie najlepšie reštaurácie, šéf kuchárov, bary a remeselné obchody z celého Lisabonu a umiestniť ich vedľa seba do jednej obrovskej haly. Slávny výťah Elevátor da Santa Justa bol otvorený v roku 1902. Je vysoký 45 metrov a keď ho otvorili, nefungoval na elektrínu, ale na párny pohon. Pôvodne to bol dôležitý dopravný prostriedok. Lisabončania boli unavení z neustáleho šliapania do strmých kopcov a tak tento výťah prepojil dolnú s hornou umeleckou štvrťou. Interiér oboch kabín je v pôvodnom stave. Tajný tip, ak nechcete byť v hodinových radách a ušetriť 6 eur na osobu. Vidíte do štvrti Chiado pešo, prejdite k ruinám kláštora a zozadu uvidíte cestu, ktorá vedie priamo k hornej stanici výťahu. Lisabon má viacero výhliadok na mesto nazývaných Miradouro a my sme boli na Miradouro de Santa Luzia.
de Belém. Postavili ju v roku 1515 ako obrannú pevnosť a bránu do Lisabonu. Pre moreplavcov to bolo to posledné, čo z domova videli a prvé, čo zbadali pri návrate. Tento pamätník objaviteľov zobrazuje 33 dôležitých historických postáv, ako sú králi, vedci, kartografi, ale aj moreplavci ako Vasco da Gama a Fernão Magalhães. Ak sa pozriete na zem pred pamätníkom, nájdete tam obrovskú mozaiku mapy sveta. Zobrazuje presné trasy a roky, kedy Portugalci objavili jednotlivé krajiny. Kláštor Hieronymitov je monumentálny kláštor, ktorý patrí na zoznam svetového dedičstva UNESCO. Bol postavený z bohatstva, ktoré plynulo do krajiny vďaka obchodu s korením. Je tu pochovaný aj samotný Vasco da Gama. Práve tu v pekárni Pastéis de Belém vznikol v roku 1837 pôvodný tajný recept na slávny pudingový koláčik, ktorý dnes pozná celý svet ako pastel de nata. Recept vymysleli mnísi z vedľajšieho kláštora a dodnes ho pozná len pár vyvolených ľudí.
Ďakujeme za sledovanie tohto videa. Na budúce sa presunieme zase južnejšie a navštívime mestá ako Sines, rodisko Vasco da Gamu a oblasť Algarve. Your head on my heart where the bluebirds sing. Threw a coin in the river and